dnes cítiš, Jan? Vynikajúco. Vladimír, a ty? Ja sa dnes cítim tiež vynikajúco. A si tým úplne istý? Áno, úplne istý. Tak to je vynikajúce, pretože dnes tu mám práve pre teba jednu skvelú ponuku. To je neuveriteľné. Práve pre mňa? Skús mi ju popísať. Je to niečo, čo ti neuveriteľne uľahčí život. Ale Jan, skús mi to prosím popísať bližšie. Je to niečo, čo ti neuveriteľne uľahčí život. Aha! Už rozumiem. V Nových Kráľach začali papričky? Ale nie. Povedz mi ale úprimne, cítiš sa byť bez viny? Veď som ti povedal, že sa dnes cítim skvele. Tak teda, ak si bez viny, tak do mňa hoď kameňom. Ale veď vidíš, že tu nie sú žiadne kamene. Aj tie, čo tu sú špinavé. Nečistil by som si ruky. Vidíš, Vladimír, vidíš? Si bez viny? Mohol by si hodiť kameňom, ale žiaden kameň nie je na porúdzi. Ešte, že som tu ja, s mojou skvelou ponukou, novou sadou hádzacích kameňov, Magdalena SV 2000. Dnes ich idem vyskúšať. Au! No, čo hovoríš? Je to skvelé a neuveriteľné, Jan, ale hodil som jeden kameň a ty stále žiješ. A ja už nemám ďalší. Čo teraz? Nebudúcnýva, Vladimír. V mojej ponuke teraz nekúpiš len jeden kameň Magdalena SV 2000, ale hneď 8 rovnakých kameňov. A ak sa rozhodneš pre kúpu i hneď, pribavím ďalších 12 kameňov menších rozmerov tzv. Štípákov, ktoré možnosti sady Magdalena SV 2000 neuveriteľne rozšíria. Už som si ich pribalil. Neuveriteľné! Môžem ich vyskúšať? No samozrejme, Vladimír. Tak idem hádzať. Au! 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 To je vynikajúce, Jan! Ja odporúčim túto sadu aj mojej manželke. Odporúč, Vladimír, ale nezabudni, že sadu Magdalena SV 2000 a 12 štípakov navyše si môžu zakúpiť iba tí, ktorí sú bez viny. Tak to je výborné! My sme bez viny celá rodina. Ak ste aj vy bez viny, zavolajte hneď na telefónne číslo 777 a do 24 hodín si môžete kameňom hodiť aj vy. Ak zavoláte do 10 minút, pribalíme vám k sade Magdalena SV 2000 a k 12 menším štípakom aj špeciálny aplikátor Prach Goliáš. Je to úžasná ponuka, Jan. Môžem mať ešte otázku? Nech sa páči, Vladimír. Môžem si ešte hodiť? Ale samozrejme. Au, au. Au, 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 au.